No dávaj ty teploško, ukáž to, čo je v tebe. Ukáž sa, ako strieľaš tým tvojim teplým šípom. Drž mi palce, hej. Dostaneš do ričky. Však nerob somariny, takého trafíš za sobuze. Dávaj, p***nek. Tak daj jed. Co on robí? No dávaj, p***nek, keď tu budeme čakať. Nemogaví, jak. Tak vystred heď. Keď sa robí, daj ešte jednu. Daj ešte raz. Kevek, ty sa zrobil? Dám tu paličku, pečko, hej. Kúkam, naopak postavil, tak. Jak si postavil? Ešte raz. Tak neísť tam, čo robíš. Kevek, si nemusíš skrývať, teba nebude vidno. Neboj sa, on nič nedrobí. Keď musíš keď budem pri tebe a kritiť. A keď budem pri tebe, to povedz pekný ten mobil a zavolaj sa. Môže. Baba, nechoď tam teraz, stredáme. Nechoď tam. Choď tam mať pred rýchle. Nie tak, stop. Keď tak z jednu ruku musíš, druhá nemôže byť vidno. Nie tak, to musí byť rýchle. Nie dobre, to musí na prvý pokus. To musí byť rýchle. Ešte raz. Ešte raz, na prvýkrát to musí byť. Dobre, však Kevek, čo spamätaj, daj to tam. Hej. Co robíte? Peťko! Kde máš škel? Ježiš! No, daj šatku teraz. Co si zrobil? Ja debil. Ukáž do Peťko, co si? Si Ten obed, ty chuja, vlastne. Kevek.